Ako by sa vám páčilo vyzmizikovať si svoje vrásky? Predstavujem vám zmizik na vaše mimické vrásky, revolučnú novinku krém proti mimickým vráskom, ktorého fantastické účinné zložky, na ktorých zloženie prišli práve naši vedci, dermatológovia a lekári, spojili to do tohoto krémiku a tie sú, predstavte si to, až zo 76% rovnako účinné na základe klinických štúdií ako injekčná aplikácia práve zložiek na vyhladenie mimických vrások, ako napríklad botoxu. Toto sú skutočné výsledky bez stuhnutia tváre. Tento krém sa aplikuje priamo do mimických vrások touto špičkou. Vťupkáte to pekne, ja vám to kľudne aj ukážem. Urobíte také bodečky. Máme vrásky, tu treba nad obočím, túto máme mračievku, túto máme také kohútie stropy, takže takto rozťupkáme a rozotrieme po celom čeličku a necháme pôsobiť. Používa sa aj ráno, aj večer a ja naozaj tento krém používam už 5. týždeň a som nadšená, ako mi to krásne vyzmedikovalo túto vrásočke, som mala takéto túto dve a ako mi to vyžehlilo tieto vrásočky a mne sa veľmi páči, že tento krém naozaj je bez bolesti, bez injekčnej aplikácie a veľmi by som ho dopriala aj vám. Stačí, ak sa mi ozvete, ak som vašou kozmetickou poradkyňou a ak nie som vašou kozmetickou poradkyňou, tak sa rýchlo ozvete tej svojej, pretože tento krém chcete mať v svojej starostlivosti, aby ste mali tie mimické vrásky proste zrazu fuč, aby sa zrákli a utekli z vášho čelička a očného okolia. Krásny dík.